Krone IT Talks. Dnes sa pozrieme na metodológiu, ktorá vznikla ako odpoveď na nové výzvy v IT svete. Volá sa Main Next. Prečo ju potrebujeme? Prečo sa už dnes nestačí spoliehať na klasické metodiky ako Scrum či Safe? A prečo teraz hrá AI takú veľkú úlohu? O tom všetkom sa porozprávame s autorom metodiky a CEO spoločnosti Krone Consulting Petrom Svobodom. Vítaj, Peťo. Ďakujem a teším sa na rozhovor. Poďme na začiatok ťa ešte bližšie predstaviť. Ja som spomenul, že teda si autorom Main Next a CEO spoločnosti Krone Consulting. Čo nám za seba môžeš doplniť ty? Tak v prvom rade som človek, ktorý sa dostal do IT úplnou náhodou asi pred 20 rokmi a odtedy sa to so mnou nejako ťahá, takže snažím sa nejak týmto IT svetom pretlkať a byť kreatívny v tom, ako ho zlepšovať. A to tak nejak postupne vyplynulo aj v to, v čo robíme, že sa snažíme témy, ktoré hýbu IT svetom, uchopovať trošku neortodoxne a inovatívne, tak aby bola vždy zabezpečená čo najväčšia miera pridanej hodnoty pre projekty ako také. Takže za týmto je celá tá kariéra, celý ten proces od QA cez consulting až teraz sa dostávame vlastne ku konzultingu z pohľadu AI stratégií a SDLC, respektíve modifikácie toho SDLC a SDLC metodik tak, aby boli tie nové technológie, ktoré v dnešnej dobe prichádzajú na trh, čo najefektívnejšie a najužitočnejšie zakomponované práve pre projekty. Ďakujem ti veľmi pekne za predstavenie. A ja sa možno chytím toho, že si spomenul, že si sa do IT dostal pred 20 rokmi. Aká je podľa teba dnešná realita IT projektov oproti tej realite pred 20 rokov? S akými výzvami sa firmy stretávajú dnes najčastejšie? Ono je to, z jedného pohľadu je to úplne iné, to je ten technologický pohľad, a z druhého pohľadu je to stále to isté. Stále to isté znamená, že stále sa boríme s výzvami ohľadom procesov, ohľadom efektivity, ohľadom motivácie tímov, ohľadom možno, že nejak adopcie tých nových technológií, ktoré prichádzajú v čase priebežne do projektovej reálnej prevádzky. A opakujú sa také tie paterny možno, ktoré nám aj v tých predchádzajúcich vlnách inovácií trošku hádzali polena pod nohy, ale tak na druhú stranu je to fajn, že už vieme, že kde čo asi ako škrípe a kde očakávať ten piesok v súkolí, a práve v tomto je tá výhoda potom nevynaliezať vždy nové koleso, ale možno, že z pohľadu konzultingu už vedieť, kde dopredu trošku k tomu klientovi poradiť, že kde asi očakávať odpor a ako ho uchopiť. No a z pohľadu toho technologického, toho stackového, no tak poviem to asi takto, že aký mobil asi sme používali pred 20 rokmi, čo sme vedeli s ním urobiť, a dnes samozrejme tá úroveň technológie je niekde úplne inde. Ja si dokonca dovolím tvrdiť, že tá vlna dnešná inovačná alebo inovácia technológií je najväčšia od doby, kedy vôbec US Air Force umožnilo použitie internetu alebo predchodcu internetu na civilné účely, a to je už vyše 40 rokov. Takže tá dnešná vlna je podľa mňa úplne najväčšia a neobmedzuje sa iba na IT, ale obmedzuje sa na všetky oblasti života. Práve preto asi si myslím, že tie výzvy, ktoré nás dnes čakajú, tak sú najzaujímavejšie, ktoré sme kedy zažili, asi ktoré kedy zažijeme. Takže keď to skúsim takto nejak porovnať, tak možnosti, ktoré dnes máme vďaka technológiám, ďaleko prevyšujú to, čo sme, alebo ako to stíhame z pohľadu sociologického spracovať ako spoločnosť. A toto samozrejme aj ovplyvňuje to, ako sú tieto technológie adoptované projektami alebo teda tímami, ktoré v IT pracujú, keď to zúžime iba na to IT. Ale toto vidíme veľmi často dnes, že hlavne v poslednom možno, že období roka, pol roka, kedy nastupuje pomaly agentic AI a vibe coding a vibe everything a vibe marketing, vibe testing, vibe všetko. Takže toto vidíme, že začínajú tie týmy experimentovať, ale málo kedy
za tým nejaká hĺbšia stratégia, že čo bude ten bod 2, čo bude ten krok 2 za tým, keď si to vyskúšame, keď si ošáhame, aké sú možnosti, aké sú limitácie a čo ďalej. A toto je práve vec, kde by mal Mainnext pomôcť. Peťo, ty už si trošku načrtol nástup umelej inteligencie a Agentic AI. Prečo už dneska nestačí projekt riadiť čisto iba agilne a aké pozoruješ slabiny v Agile, Scrume s nástupom novej technológie v podobe umelej inteligencie? Vidím aj na tom, ako kladeš tú otázku, že si trošku v strese z toho, že či to stačí, nestačí a čo sa deje. Týka sa nás to všetkých. Je to vec, ktorá práve kvôli tej komplexite, ktorú prináša táto zmena a v podstate nejakému potenciálu, aký dokáže priniesť z pohľadu nárastu produktivity, tak je potrebné to trošku uchopiť v širšom kontexte, než napríklad len tie transformácie, ktoré sme mali v posledných rokoch. Či už to bola transformácia do cloudu alebo agilná transformácia, ktorá vyzerala byť obrovská. Niektoré spoločnosti ešte dnes ju doťahujú, ale stále je to niečo proti tomu, čo nás čaká práve s umelou inteligenciou, respektíve keď hovoríme o umelej inteligencii, tak ako ja nechcem úplne zachádzať v rámci tohto podcastu asi do technických detailov, ale zjednodušme si to teda, že AI, pod AI rozumieme v kontexte tohto podcastu všetko od Gen AI cez Agentic AI a tak ďalej, aby sme zbytočne to nerozpadávali na podtémy, ale ten najväčší problém, ktorý ja vnímam, je, že tá rýchlosť vývoja, ktorú dnes máme z pohľadu technologického, nie je lineárna. To má implikáciu v tom, ako dokážu členovia tímu alebo ľudia všeobecne vnímať túto zmenu a jej tempo a jej dopad, pretože ľudský mozog veľmi ťažko si dokáže predstaviť exponenciálny alebo superexponenciálny vývoj. Možno, že trošku nám v tom pomohla pandémia covidu, keď sme videli všetci tie grafy z pohľadu nejakej infekčnosti, ale z pohľadu vývoja rýchlosti technológií je to veľmi ťažké si to predstaviť a vôbec potom nejak uchopiť a pracovať s tým. Takže my narážame na ľudské limity, na limity ľudského mozgu, pri tom, keď sa snažíme vôbec vizualizovať si, ako rýchlo ide ten vývoj. Ja sa s týmto stretávam dnes a denne, kedy možno, že ešte tak pol roka dozadu bolo veľmi veľa aj možno aj seniorných manažerov, ktorí vnímali, že nejaká AI ide, je to nejaké ChatGPT, proste tak vygenerujem si občas nejaký obrázok na Midjourney a tak ďalej, ale je to taký akoby fajn pomocník, občas niečo zaujímavé tam je, ale ešte to potrvá, kým to bude použiteľné pre projekty. No a dnes proste sme možno, že pol roka, rok za tým a prebehla tu hypová vlna vibe codingu. Veľa firiem to vyskúšalo, veľa firiem vyskúšalo platformy ako Replit, Lovable a tak ďalej, alebo v podstate len nástroje typu, Windsurf, Klein a tak ďalej. A zistili, že tak zrazu čo? Nepotrebujeme developerov, potrebujeme ich menej, potrebujeme ich 10 krát menej, 20 krát menej, koľko? Hej? A toto je tá fáza toho experimentovania, kedy zistujeme, že má to nejaký prínos, je to už do nejakej miery použiteľné v praxi, ale stále sme v takej na začiatku tej cesty, že ešte nevidíme dopady tých rizik, ktoré to spolu s tým prináša. A ani ich nie sme schopní častokrát vidieť z pohľadu toho snapshotu, že dnes a teraz, a už vôbec nie vidieť ich v kontexte toho, že ten vývoj sa nezastavuje a stále ide ďalej a nejde ďalej lineárnym tempom, ale práve tým exponenciálnym, superexponenciálnym. Čo znamená, že progres, ktorý sme urobili za posledných 5 rokov, urobíme za 2 ďalšie, potom za 6 mesiacov, potom za pár týždňov a tak ďalej. A Dario Amodei ako CEO Anthropicu hovoril tento rok vo Svetovom ekonomickom fóre v Davose takú zaujímavú myšlienku, že práve vďaka umelej inteligencii a umelej inteligencii ako tej rozdielovej technológii urobíme v následujúcich 2 rokoch progres vo výskume v chemickom, medicínskom taký, ako by sme s dnešnými poznatkami, ale bez AI urobili za 100 rokov. A toto je práve taká tá fajn akože ilustrácia, že uvedomme si, že ak by sme vedeli všetko to, čo vieme dnes, iba nepoužijeme AI, tak by nám to trvalo 100 rokov.
A s týmito technológiami nám to potrvá 2. A tie technológie stále nie sú niekde, alebo tá rýchlosť nedosiahla plato, nedosiahla nejakú tú hladinu, kedy už sa začne stabilizovať tá rýchlosť a blížiť viacej k tej lineárnej krivke, ale stále je to proste minimálne exponenciálna krivka. A toto je veľmi, má veľmi dramatický dopad potom aj pre ten praktický život projektový pre IT týmy, pretože ak chcete niečo rozbehnúť v tých IT týmoch, niečo tých ľudí naučiť, niečo začať používať, tak než sa v tom stanete aspoň nejakým akoby trošku lepším juniorom, tak už je to obsolit. Hej? Toto do veľkej miery potom má aj dopad na to, ako tie týmy pracujú s motiváciou a pracujú s efektivitou vlastne použitia týchto technológií, vôbec sa pomocou tých klasických metodológií ťažko uchopuje akékoľvek plánovanie, akákoľvek práca s rizikami a akákoľvek práca vlastne s tým, že podľa agilných metodík by tie týmy mali byť samomenažujúce, no tak v tomto prípade je to samozrejme trošku akoby problematické. Takže toto tak nejak, keď si pomôžem tým a prejdem tým 8 mostíkom k tomu, čo viedlo vás vlastne k vytvoreniu takejto metodiky, je niečo, čo by práve mala byť taká tá medicína, taká tá pomoc na to, aby v praktickom živote sme boli schopní nástup umelej inteligencie do dodávania softwarových projektov v podstate ukočírovať a udržať nejak pevne v rukách, aby sme tú kontrolu stále mali my ako manažéri, ako ľudia a aby sme sa neviezli len v autonómnom autobuse a nevedeli, kam nás to vyloží. Takže toto je tá hlavná motivácia. No a samozrejme, keď o tom hovoríme, tak nemá to byť nahradenie existujúcich metodológií, ale skôr taká nadstavba nad tými agilnými metodikami. A samozrejme Mainnext ako taký má určité prerekvizity, aby ho vôbec bolo možné uviesť do praxe, takže o toto asi možno, že niekedy neskôr sa k tomu dostaneme. Čo bolo pre teba ako pre hlavného autora metodiky ten bod, kedy si uvedomil, že to, čo máme, už nestačí a je potrebné priniesť niečo nové práve pre zužitkovanie týchto nových technológií a zefektívnenie procesu v rámci umelej inteligencie a zakomponovanie do celého SDLCčka? Keď som si na Vibekodil niekedy v decembri minulého roku alebo novembri prvú appku za pár hodín a zistil som, že ono je to super, ale je to veľmi ťažko udržateľná tá konzistencia v produktivite, v kvalite, v nejakej prediktibilite vôbec tých výsledkov a samozrejme ako nejaká práca s rizikami je úplne akoby problematická. Ako srdcom a dušou tester, tak tiež samozrejme to kladie obrovské otázky na to, že aká bude práca vôbec s rizikami, ktoré prináša takýto spôsob tvorby softvéru. A preto som si uvedomil, že ono nám nestačí len nejaký návod, nejaký handbook, že ako tie nástroje používať. A už vôbec sa nemôžeme dívať na to, že by to mal byť návod na nejaký konkrétny nástroj alebo nejaký na konkrétny framework. To nejde už z princípu veci, že ten vývoj ide tak rýchlo dopredu, že ako som spomínal pred chvíľkou, kým niečo vôbec uchopíte, tak je to obsolit. Ale že potrebujeme vytvoriť niečo, čo bude koncepčné, čo bude sa na to dívať z pohľadu stratégie celej organizácie, z pohľadu toho, že akým problémom tá organizácia čelí, čo pomocou AI vôbec chce dosiahnuť. Ono to nemá byť, že tool-driven change, tool-driven revolution, on to musí byť tool agnostic, aby to bolo vôbec uchopiteľné a musí to byť celé business-driven. To znamená, musí to ísť od toho seniorného manažmentu, ktorý vydefinuje, áno, toto sú tie biznisové góly, toto sú tie biznisové ciele, ktoré chceme pomocou AI dosiahnuť. A toto nás spáli, toto nás tlačí a máme teda nejakú jasnú predstavu, čo chceme dosiahnuť. A od toho odvíjame vlastne celú tú koncepciu, stratégiu, ako budeme dodávať software, ako budeme tieto nástroje používať, aby sme sa tam dostali. No to nemôže byť také, že proste zoberiem si nástroj, čo si na Vibekodím a hurá, proste rozšírime to na celú organizáciu 10 000 ľudí. No toto nefunguje, hej, toto nie je absolútne škálovateľné a prinesie to iba obrovskú mieru chaosu
a nekontroly nad rizikami a vôbec nad dodávkami. Takže musí to ísť opačne, musí to ísť top-down a musí to ísť od toho, od tej biznisovej potreby, od tej biznisovej stratégie, že čo tým chceme dosiahnuť. Tak celá tá myšlienka je postavená na možno že neúplne inovatívnej veci shift left. Všetci to poznáme, ale ten shift left v tom ponímaní Mainnextu je o tom, že mapujeme nie requirementy, ale mapujeme biznisové ciele a v podstate snažili sme sa ich pretaviť do OKRs, tak aby bolo jasne uchopiteľné a definovateľné na kvalitatívnej a kvantitatívnej úrovni, čo ten biznisový cieľ je, ktorý chceme dosiahnuť, ako použijeme vlastne software, ktorý vzniká na generovanie peňazí. A tento princíp, tieto ciele vysvetlíme tomu IT týmu. Lebo tí ITčkári nie sú hlúpi. Ono častokrát v agilných metodikách sa to deje, alebo ak sa dodáva software pomocou agilných metodík, tak sa to deje a vo dopáde sa to dialo ešte viac, že je snaha tak nejak to silovať, izolovať, že my sme tu ten biznis, my tomu rozumieme najlepšie, nepotrebujete vy ITčkári tomu rozumieť až do takej miery, ako to robíme. Vy sa starajte o svoju IT časť, dodávky. A Mainnext hovorí niečo iné. Mainnext hovorí to, že tie IT týmy nie sú tam hlupáci. Tí ľudia nie sú hlúpi. Ak sú, tak ich vymente. Hej, to akože zase môže sa stať, ale tak potom je problém niekde inde a nie v metodike. Ale pracujeme s tým, že títo ľudia dokážu pochopiť, ako ten biznis chce pomocou softveru, ktorý vytvoria, zarábať peniaze. Ten hlavný problém v doterajšom ponímaní, tá nežiaduca kreativita vývojárska, je niečo, čo chceme pretaviť práve na tú výhodu, pretože ak dokáže ten IT tým pochopiť, ako biznisovo využijeme software, ktorý vzniká na generovanie peňazí, alebo dosiahnutie biznisového cieľu, tak tú kreativitu môžeme posunúť do tej žiadanej roviny, kedy tie jednotlivé role alebo tie developerské role, architektonické role dokážu prísť s niekoľkými možno že návrhmi, konceptami, ako by ten software mohol vyzerať, dať do toho možno nejakú svoju inovatívnu myšlienku a vďaka Ultra Rapid prototypingu, čo je presne vec, kde teda dnes tie GenAI alebo Agentic AI môžeme použiť, pretože 100% software dneska nedosiahneme, ale prototypy alebo na generovanie prototypov je to super vec. Tak práve v tej fáze Ultra Rapid prototypingu dokážeme veľmi rýchlo po začiatku šprintu vytvoriť N prototypov na konkrétny business goal alebo takú tú modularizovanú časť funkcionality a veľmi rýchlo aj tieto prototypy zvalidovať, jednak na plnenie nejakého thresholdu voči teda tomu biznisovému goalu a jednak aj voči sebe pomocou nejakého A/B testingu. My dokážeme v priebehu jedného dňa dostať po začiatku šprintu veľmi rýchly feedback, že z 8-9 prototypov 5 bolo nepoužiteľných, neplnili základné thresholdy. Jeden bol taký na hrane a mal zaujímavú myšlenku v sebe a 2 boli také, ktoré tie kvalitatívne, kvantitatívne kritériá plnili. No a po takomto rýchlom feedbacku dokážeme prísť za product ownerom alebo za business analytikmi a povedať, že pozrite sa, tieto 2 prototypy boli fajn, tento jeden síce nesplnil, ale mal takúto zaujímavú myšlienku, ktorá nebola v zadaní, ale inovatívna, páčila sa nám. Čo na to hovoríte? A product owner vyberie jeden prototyp, ktorý bude master, ktorý bude winner. Napríklad tú zaujímavú myšlienku vyzobneme z toho prototypu, ktorý bol na hrane a implementujeme ho do toho najperspektívnejšieho. A už potom pokračujeme v takomto refinemente v šprinte, že samozrejme pokračujeme v takomto vývoji viac menej štandardnom, ale zase za použitia nástrojov, ktoré nám boostujú tú produktivitu pri určitých typoch taskov. Takže ten vývoj ako taký netrvá až tak dlho a je efektívnejší. Predpokladá to jednu zásadnú vec, že vieme, aký
zdroj v tíme, lebo tu sa bavíme nielen o ľudských zdrojoch v tíme, keď sa bavíme o tých IT tímoch, ale ponovom aj teda o technológiách, nástrojov, ktoré vlastne používajú GenAI, alebo o tých autonómnych resursoch, čo sú vlastne tie agentic AI, alebo AI agenti, ktorí určité úlohy v týme dokážu zastávať. My potrebujeme vedieť, aké typy úloh dokáže ktorý z tých zdrojov ako efektívne dosahovať. Aby sme boli schopní nejak efektívne orchestrovať ten tím, aby sme boli efektívne schopní aj plánovať, pracovať s prioritami a závislosťami medzi sebou. Toto je ďalšia vec, ktorú Mainext prináša, takú tú adaptive orchestration, ktorá práve vychádza z takej tej úplne transparency metrics z pohľadu skillov, schopností a efektivity na jednotlivý typ úloh. A trošku ideme od toho, že tie týmy nie sú samomanežovateľné ako pri klasickom Scrume, ale potrebujeme im trošku dopomôcť s tým takýmto sugestiou jednotlivých typov taskov, ktoré si každý z tých zdrojov by mali brať a riešiť. Je to z toho dôvodu, že nástroje postavené na AI dokážu obrovským spôsobom zdvihnúť produktivitu kohokoľvek, ale nie pri každom človeku alebo každom členovi týmu dosiahnete rovnaký výstup kvalitatívne. Možno, že kvantitatívne áno, ale kvalitatívne nie. Práve z tohto dôvodu je potrebné trošku tej orchestrácii dopomôcť. Takže to je taká tá ďalšia vec z tých hlavných myšlienok v Mainexte. Keď to zhrniem, tak je to postavené na tom úplne, že shift left, kde mapujeme vlastne nie business requirementy, ale business goals, business objectives na nejaké funkcionality. Zároveň teda ďalšia vec je tam tá adaptive orchestration, ktorá s týmito objectives pracuje tak, aby dokázala ich rozatomizovávať na menšie úlohy, ktoré dokážu v podstate zapadať do seba ako také modulárne Lego a tvoriť ten software postupne a pracovať s jednotlivými typmi zdrojov tak, aby boli čo najefektívnejšie použité v tom týme pri vývoji. No a tretia vec, samozrejme, ten hlavný pilier je ten ultra-rapid prototyping, ktorý práve nám tieto nástroje umožňujú a musíme prejsť takouto mentálnou zmenou, že budeme tvoriť podľa Mainextu nejaké množstvo kódu, ktoré zahodíme, ale je to fajn, je to OK, pretože ten kód, ktorý vytvoríme a zahodíme, je veľmi lacno a rýchlo vyrobený a zároveň tento prístup nám umožňuje pracovať aj trošku s takým tým výberom a rýchlou validáciou, ako ktorý prístup, ako ktorý nápad, ako ktorá myšlenka a koncept vyhovuje tomu biznisovému objektívu a ten feedback dostávame oveľa rýchlejšie než na deme po x šprintoch. Ale v podstate dokážeme v rámci šprintu dosiahnuť proste možno, že za 1-2 dní. Takže Mainext prináša odpoveď na to, že now what? Že potrebujeme sa začať zamýšľať nad tým, ako vlastne to uchopiť koncepčne z pohľadu organizácie a tak, aby to bolo škálovateľné, aby tie rizika, ktoré aj takýto prístup a použitie technológie prináša, tak aby boli správne adresované. K tomuto poviem možno ešte jednu vec. Mainext ako taký my o tom hovoríme, že to je prvá takáto akoby industry standard metodika, ktorá rieši zadanie alebo dodávanie softvéru s pomocou teda toho hybridného týmu, kde sú aj ľudia, aj AI nástroje, alebo aj agenti. Je to kvôli tomu, že Mainext nie je len nejaký pamflet alebo nejaký jeden dokument. Je to koncept, ktorý na začiatku prišiel s nejakým manifestom, ktorý bol popísaný v prvej knižke a na to nadväzujú ďalšie moduly, ktoré sa venujú konkrétnym problematikám, konkrétnym roliam. Teraz najbližšie nás čaká, vyjde modul Secure by Design, ktorý je zameraný hlavne na bezpečný vývoj softvéru, architektúru alebo návrh softvéru práve s pomocou takýchto AI nástrojov. Tento modul uvádzame do života spoločne s Českým vysokým učením technickým v Praze.
kde teda na týchto princípoch je aj založený nový predmet, ktorý by mal začať byť vyučovaný od zimného semestra tohto roku. Je to vec, je to modul, ktorý hlavne adresuje tie nové bezpečnostné riziká, ktoré vývoj softvéru práve, môžeme to nazývať vibe codingom, alebo s takým tým čiastočným vibe codingom prináša. A doteraz sme ho riešiť nemuseli. Dnes máme aj iné typy rizik, ktoré musíme adresovať. Je dobré o nich vedieť, je dobré ako s nimi pracovať a je dobré vedieť, ako ich uchopiť, tak aby sme ich mali pod kontrolou. A o tomto je ten ďalší modul. Ďalšie, ktoré nás čakajú, tak sú zamerané či už na quality assurance, na projektové riadenie, možno viacej do hĺbky témy bezpečnosti a tak ďalej. A všetky tie moduly by sme mali mať v živej podobe niekedy do konca leta. By som sa ťa, Peťo, teraz opýtal, trošku by som to otočil na pohľad firiem. Uh-huh. Keď sa firma rozhodne, že by chcela implementovať Main Next ako svoju novú metodológiu, aký je postup? Vedia to implementovať postupne po jednotlivých častiach, alebo musia v podstate prekopať celý svoj proces vývoja? Toto je otázka, ktorá je veľmi zaujímavá a v praxi sme už riešili u niekoľkých klientov, kde sme v podstate takouto transformáciou sprevádzali. Je to obrovská zmena, ktorú to prináša, to znamená, ideme nad rámec iba nejakých postupov a mechaník v priebehu alebo z pohľadu toho projektového lifecyclu. Musíme ísť nad rámec vlastne s presahom do produktového manažmentu, v podstate z tom product ownerov, biznesových a tak ďalej. Zároveň je táto transformácia najlepšie, ako každá transformácia, zvládnutelná, ak je fázovaná. Ak prechádza nejakými fázami, kde na začiatku proste si pripravíme, identifikujeme dobre napríklad nejaký pilotný projekt, pilotný tím, na ktorom začneme tie myšlienky aplikovať, zistíme, aká je znalosť napríklad z pohľadu tých technologických potrieb u jednotlivých členov tímu, kde potrebujú dopomôcť, kde potrebujú možno nejakým spôsobom podporiť, kde potrebujú tie znalosti nazbierať a doplniť. No a potom, ako náhle takýto pilot vhodne nasezovaný vyberieme, tak uvádzame tie zmeny do živa. Takýto proces trvá niekoľko mesiacov a na konci neho je pilot, alebo teda je nejaké vyhodnotenie z toho pilotu, kde teda zistujeme, že do akej miery sa nám podarilo naplniť tie očakávania, s ktorými sme do toho išli. A ak sa ich nepodarilo naplniť úplne, tak prečo? A pilot si možno, že zopakujeme tak, aby sme lessons learned z toho aplikovali až do podoby, kedy už naozaj tie všetky očakávania sa podarilo kompletne naplniť. Už potom je vhodné škálovať tú transformáciu do ďalšej fázy, kedy napríklad sa z toho stane baseline pre novo vznikajúce projekty. Keď to prirovnám k agilnej transformácii, tak každý, kto prechádzal agilnou transformáciou vo väčších firmách, vie, že to nie je vec na pol roka. Že to nie je transformácia, ktorú zvládnete rýchlo, pretože potrebujete transformovať celú tú organizáciu z pohľadu mindsetu. Pri Mainnexte je to úplne rovnaké, možno ešte výraznejšie, pretože ľudia sa boja, ale je to nová vec, boja sa, nahradí ma to, prídem o job, alebo bude moja práca menej hodnotná, menej hodnotená, keď sa to v našej organizácii rozbehne. No a samozrejme s týmto musíte pracovať. To je vec, ako aj pri agilnej transformácii ste mali ľudí, ktorí proste tým mindsetom neboli schopní prijať takúto zmenu. Časť toho týmu samozrejme asi teda bude musieť byť zmenená, ale samozrejme s tou drtivou väčšinou členov týmu dokážete pracovať a ten mindset v nich vypracovať a rozvinúť. A to isté nás čaká aj z pohľadu týchto post-agilných transformácií, ja to nazývam, ktoré zohľadňujú práve nástup AI nástrojov do IT sféry. Čo sa týka takéhoto realistického očakávania, tak
Ja stále stretávam firmy, ktoré už robia 5-6 rokov agilnú transformáciu, ešte nemajú hotovú. A aj keď všetky lessons learned vezmeme z týchto transformácií, ktoré už prebehli, tak je asi mylné očakávať, že za rok budú všetky firmy transformované. Ono to potrvá. Potrvá to niekoľko rokov, ale na konci toho procesu bude spôsob tvorby a dodávania softvéru, ktorý sa diametrálne líši tomu, na čo sme zvyknutí dnes. A asi ja nechcem teraz znieť možno, že nejak ako hyperoptimisticky, ale je to vec, ktorú sa treba iba zmieriť a ktorú treba prijať. Pretože ten reward v podobe nárastu produktivity a možností, ako rýchlo reagovať na novo vznikajúce alebo meniace sa biznisové potreby na trhu, je veľmi lákavý pre tie firmy a je tam naozaj tá hodnota, ktorú je možné pretaviť na konkrétne sumy peňazí a konkrétny napríklad nejaký brand positioning na trhu. Takže tá hodnota tam reálne je a nie je to nejaký hype. To, či to bude nástroj X alebo Y alebo taký framework onaký, to je vec, ktorá je dnes predmetom hypu, ktorá sa utrasie, ale ten koncept ako taký sa zmení. Takže na toto sa asi treba pripraviť a tým, že to je obrovská zmena, tak aj ten mindset ľudí vo firme musí prejsť adaptáciou na ten nový stav. Výborne si mi pripravil pôdu pre ďalšiu otázku. Ty si spomenul nejaký faktor strachu pri ľuďoch, že ich aj nahradí, prídu o robotu a podobne. Ale čo z pohľadu firiem? Myslíš si, že firmy, ktoré sa neadaptujú na túto zmenu a neintegrujú umelú inteligenciu do svojho projektového riadenia ako celku, myslíš, že stratia na trhu konkurenčnú výhodu, respektíve aký osud ich čaká podľa teba? My to už vidíme dnes, to už je vec, ktorá dnes je na trhu viditeľná a je to viditeľné v tom posune geografickom, že v Amerike tie firmy sú v tomto trošku odvážnejšie, tá miera vlastne takej tej adaptability na tieto nové nástroje je tam rýchlejšia. Je to dané aj legislatívne, samozrejme, ako to akoby celkovo flexibilitou pracovného trhu a tak ďalej. V Európe sme možno, že pol roka, rok za Amerikou, ale dnes vidíme už veľké množstvo firiem v Spojených štátoch, ktoré sú schopné zredukovať IT týmy kľudne o 30-40% a popri tom stále rásť z pohľadu valuácie, z pohľadu revenue a týmto asi zodpovedám aj tú otázku, že pre firmy, ktoré na toto nenaskočia, tak bude veľmi ťažké držať krok z pohľadu nákladovej strany a z pohľadu efektivity. Je to vec, ktorú skôr či neskôr podľa mňa management každej väčšej firmy bude vyhodnocovať ako must a budú potrebovať mať jasnú koncepciu, stratégiu, ako to uchopiť. Ale musí to vychádzať od toho sledovania biznisových potrieb a cieľov. Nemôže to byť len poďme robiť AI, lebo všetci to robia. Ja viem, že toto je presne aj bod, na ktorom ste si dali záležať pri tvorbe Main Nextu. Nezameriavali ste sa čisto iba na nejakú knihu alebo tvorbu dokumentácie, ale dali ste si naozaj záležať aj na certifikácii a vzdelávaní. Vieš nám povedať, že pre koho je certifikácia Main Next určená, aký bude mať pre ňoho hlavný prínos? Mainext ako taký má certifikačný model, ktorý nie je len o jednom certifikáte, ale ako som spomínal, on je namapovaný na tie moduly. Je ten základný modul, ktorý v podstate taký foundation, ktorý umožňuje alebo popisuje, že ten človek, ktorý tento modul ovláda, tak dokáže fungovať efektívne v tíme, ktorý je riadený pomocou Mainext metodiky. Toto je asi pre každého team membra v rámci tých IT tímov. No a potom samozrejme už tie špecializácie. Či už keď som developer, tak zaujíma ma aj ten Secure by Design certifikácia. Keď som tester, tak samozrejme zaujímajú ma viacej tie quality related certifikáty. A v tej certifikačnej schéme si myslím, že každý nájde to, čo je pre jeho rolu relevantné. Asi najlepším vodítkom je pozrieť sa na web mainnext.com, respektíve main.next.com a tam si pozrieť, že aké sú jednotlivé moduly, aké sú certifikácie a vlastne
akú časť skoupu tá, ktorá certifikácia pokrýva, alebo ten, ktorý modul pokrýva. A namapovať si to na to, v čom ja ako Peter Svoboda vynikám a v čom je moja najväčšia pridaná hodnota predtým a v čom sa chcem rozvíjať do budúcna a ako vlastne chcem byť relevantný pre ten IT tým aj do budúcna. Takže keď si toto prepojí ten každý jeden človek, tak dokáže si zodpovedať aj na otázku, že ktoré moduly sú pre mňa relevantné. A aké informácie, respektíve akú pridanú hodnotu si účastníci školení odnesú? Budú to čisto len teoretické znalosti alebo aj nejaké praktické zručnosti? Každé to školenie je rozfázované, dáva určitý teoretický úvod a potom sa v podstate vždy s každým dňom viac a viac ponárame do takej workshopovej časti, kde si prechádzame praktické ukážky, ako naozaj na tom projekte fungovať. A ja by som povedal, že minimálne 60 až 70% skoupu z každého toho modulu je praktická práca, ako to budú jednotliví ľudia vedieť aplikovať na svojom projekte. Ale samozrejme nejaký teoretický základ je tam nutný, aby sme boli všetci alignovaní na jednej lodi aj predstavami, znalosťami, terminológiou, takže toto tam na začiatku prebehne. Ale nie je to také, že namemoruj sa tento slovníček a pôjdeš na certifikáciu. Vieme tým pádom do budúcna predpokladať, že uvedenie si Main Next certifikácie v CVčku bude považované za konkurenčnú výhodu, ako to kedysi bolo s ISTQB certifikáciou? No ja dúfam, že áno. Tým, že z toho sa snažíme urobiť naozaj takýto industry standard a že vlastne pracujeme aktuálne na celosvetovom rolloute entit, ktoré budú v jednotlivých regiónoch zastrešovať nezávislé ako certifikačné autority z pohľadu certifikácie a aj akreditácie pre školiteľov, tak ja verím, že toto bude niečo, čo naozaj v tom CVčku v ďalších rokoch zasvietí veľmi pozitívne a robíme preto všetko, aby to tú hodnotu prinášalo na trh. Na záver by som sa ťa chcel opýtať, a možno či by si sa s nami vedel podeliť o nejakú skúsenosť z úspešnej implementácie Main Nextu na nejakom konkrétnom projekte. Vzhľadu toho, že akým spôsobom je vidieť ten reálny prínos po implementácii u skutočných klientov, môžem povedať, môžem povedať iba čas, samozrejme, pretože veľká časť tých informácií je pod NDAčkami, ale môžem povedať, že praktický pattern, ktorý sledujeme pri všetkých tých transformáciách, je ten prechod od takej tej fáza skepsa, ktorá bola to je nejaká hračka pre časť vývojárov alebo ITčkarov, cez tak ono to už vie programovať, takže nahradíme developerov a budeme všetci vibe kodiť alebo cez fázu, že a tie security incidenty, ktoré nám napadali, bude riešiť kto a debugging bude riešiť kto a maintenance bude riešiť kto, až po stav, že no dobre, ale tak máme tu proste nejaký akoby AI partizanship, kde každý si ide svoje a absolútne nemáme kontrolu nad tým, že vôbec ani čo do tých modelov prúdi, respektíve keď to zakážeme, tak ľudia sú kreatívni a fotia si to a OCR-kou ten kód prenášajú do svojej súkromnej inštancie či GPT, takže to zakázanie nám moc nefungovalo. A teraz, ako toto uchopiť, keď v tej firme chceme využiť nárast produktivity, ale potrebujeme mať tie rizika pod kontrolou? No, tak to je práve tá otázka, ktorú som spomínal, ktorú som začal na začiatku, že OK, we vibe coded and now what? Čiže to je tá fáza, kde sa dnes často stretávame, že ten bod 2, ten krok 2, čo bude. A tam prichádzame s tou transformáciou a môžem povedať, že už dnes vidíme pri tých prvých klientoch, kde sme začínali s transformáciou niekedy február, marec tohto roka, že s pilotom sa blížime do fázy, kedy reálne vieme už si cross celý ten tím, celú firmu ukázať merateľné prínosy a zatiaľ môžem povedať, že nikde sme neboli príliš odvážni s tými odhadmi prínosov, ale skôr sa snažíme to konzervatívne nastaviť, takže tie prekvapenia sú skôr príjemného charakteru. Ale je to vec, ktorá
ešte pár mesiacov potrvá, aby sa plne rozvinula. Netreba čakať, že tá transformácia cross celú firmu, cross celú organizáciu prebehne rýchlo a ľahko. Proste veľa vecí sú výzvy, veľa vecí sú problémy, ktoré doteraz nikto riešiť nemusel, respektíve až tak nesvietili a narážame na ne až práve s takouto transformáciou, ale tam si myslím, že je hlavný prínos nás ako konzultantov, ktorí s týmto skúsenosť majú, pretože dokážeme poradiť, ako ten problém vyriešiť, nie len, že nás blokuje. Aký je tvoj záverečný odkaz našim poslucháčom, ktorí o Mainext ešte nepočuli? Ako by si ich namotivoval, kvôli čomu sa oplatí pozrieť na túto metodológiu ako takú? Ja si myslím, že tá hlavná otázka by mala byť, keď sa pozrieme na tých poslucháčov, že sú to hlavne asi ľudia, ktorí dnes pracujú v IT, tak povedať si, že chcem za 3-4 roky robiť v IT stále, alebo nie. Lebo ak nie a viem zvárať napríklad, tak super, hej? Alebo som stolár, tak je to super. Proste môžem robiť rukami a bude to možno, že lepšie hodnotené než práca v IT. Ale ak chcem ostať v IT, tak potrebujem sa začať zamýšľať seriózne nad tým, akú hodnotu ja ako človek dokážem priniesť firme, ktorá moje znalosti a schopnosti a prácu bude pretavovať na svoj zisk. A tie skily, ktoré som sa naučil za posledných 5, 10, 15 rokov, nestačia. Nehovorím, že ich treba všetky zahodiť, ale nestačia. S týmto sa treba zmieriť, treba sa zamyslieť nad tým, že ako tie moje silné stránky dokážu potencovať aj nástroje a k tomu by Mainext mohol dopomôcť každému jednému, že vlastne ten spôsob použitia takýchto nástrojov bude taký štrukturovaný, povedzme to, že v súlade s tou koncepciou a štábnou kultúrou alebo kostolným poriadkom. Hej? Že to bude také trošku akoby viacej štrukturované a nebude to taká partizánština. Lebo každá väčšia firma skôr narazí na to, že ten partizánship proste treba vymýtiť a treba mať nad tým určitú mieru kontroly, aby sme dokázali byť konzistentní. Lebo je super jeden týždeň mať produktivitu 30-násobnú a druhú proste minus 30-násobnú. To akože je pekné na deme a na ukážkach nejakých proof konceptov, ale keď to chcem škálovať do celej firmy, tak žiadna firma si to nemôže dovoliť dlhodobo. Takže práve preto to bude smerovať do také viacej uhladenej, štrukturovanej podoby a ako sa nástroje budú používať, ako bude fungovať dodávanie softvéru a k tomuto pomáhajú metodiky. Takže keď to tak premostím, tak Mainext by nás mohol trošku akoby upratať v tom, ako to budeme používať. Super. Ďakujeme ti, Peťo, že si na nás našiel vo svojom nabitom kalendári čas, že si nás obohatilo v kopec informácií o Mainexte a teda držme si všetci palce, aby sa nám to podarilo rozbehnúť čo najväčšom štýle. Ďakujem za rozhovor a som tu pripravený, keby ktokoľvek mal otázky, môžeme sa spojiť na sociálnych sieťach alebo e-mailom, telefonicky a rád odpoviem. Ďakujem za túto príležitosť. Ďakujeme aj my a ďakujeme, že ste si nás vypočuli. A ak vás Mainext zaujal, určite kliknite na linky v popise podcastu, kde nájdete info o školeniach a certifikáciách. A my sa na vás tešíme opäť na budúce pri ďalšej epizóde Krone IT Talks.